Sústredíme sa, čári, mári, fuk, simsalabim, huaj! A teraz vyčarujem kúzelníka Mária. Čári, mári, fuk, a je tu Mário. Čo budeme robiť? Pozrieme si zostrih najlepších kakaokúziel z najlepších kakaokúziel. To vážne? No. A môžem to vyčarovať? Môžem? Môžeš. Áno, pozor. Čári, mári, fuk. Tu je bielý kapesník a ja pomaly prikryjem kapesníkom mincu a teraz sa vás pýtam, videli ste, ako som prikryl tú mincu? Áno. Takže vyskúšaj, dievča, zlatá asistentka moja, či je tam minca. Je tam? Je tam stále. Ivan, vyskúšaj aj ty, presvedča, že tá minca tam je. Je tam stále, Milan? Je tam tá minca. A teraz minca pevne odpočíva a spí. Ale teraz povieme čarovné základy do alamba, tralamba, nochendi, elde. A pozrite sa pred všetkými kakaokamerami. Minca zmizla. A vytvoríme tam uzavreté prostredie. Uzavreté prostredie, ešte ukážem papier, že na ňom nie je obyčajný papier. To všetko poriadne uzamkne a rovnako aj z druhej strany. Papier je prázdny, čistý, priehľadný. Tak, uzavrieme. Pekne. Dobre, výborne. A teraz, deti, prichádza čarovné zaklinadlo. Mišo, chyť túto kúzelnú paličku a nech sa stane nástrojom objavenia v tomto valci čohokoľvek. Takže hovoríme alamba, alamba, tralamba, nochendi, elde. Niečo zázračné, niečo neuveriteľné by sa malo. Ale čo? Výborne, šatke ide druhá šatka. Ďalšia šatka. Po tretej rúžovej ide ešte biela. Mamina bude mať radosť. Zajac Boris nožovou postráž Áno, strážim. je v myšových rukách. Viete prečo? Pretože on má veľmi rád mrkvu podľa zdravej a racionálnej výživy. Má takú mrkvu rád a ja som mu dal do takého klobúku, aby ho nezjedol. Avšak počas skúšky musí ju niekto postražiť. Potrebujeme jedného asistenta. Asistenta, vyber. Kto bude nám robiť? No, poď, asistent. Máme asistenta. Ako sa voláš asistent vzácny? Asistent sa ako volá? Výborne. Andrejko, postav sa sem k tejto sviečke, nech na teba dobre vidím. A teraz tvojou úlohou, Andrejko, bude postrážiť túto mrkvu v klobúku, aby ju zajac Boris počas skúšky nezjedol. Takže, Andrejko, stráž, pevne stráži, Andrejko, stráži. Čo robil zajac Boris, keď bola už mrkva bezpečne schovaná v klobúku? Samozrejme, skôr ako budeme už ukazovať veľké kúzla na javisku, musíme ich nacvičiť. Dievčatá, chlapci, dávajte dobrý pozor. So zajacmi kúzelníci cvičia takto. Majú 2 klobúky a 1 zajaca. Aby si zvykli na život najskôr medzi klobúkmi, vložím zajaca medzi 2 klobúky. Takže, deti, koľko máme kariet? 3. A zajac je medzi 2 Zajac, klobúk, z druhej strany červené pozadie 1, 2 a 1 je 3. No. Ale kam sa podiel zajac? Bol v strede. Rýchlo ho prevychovaj, kúzelník Mário. Neustále mi toto robí na skúškach. Takže, deti, keď ja si chcem poradiť so zajacom Borisom, zväčša ho už nedá medzi klobúky, ale dá medzi jedno pozadie a druhé pozadie. On úplne stratí orientáciu a potom mi zo skúšky nedrží. Nebehá preč, takže dávajte dobrý pozor. 1 klobúk, zajac, druhý klobúk. Deti, koľko máme kariet? 3. 3. Takže, pozrite sa. 1, 2, 3. Zajac Boris. Áno. Zajac Boris? 1, 2. Kde je zajac Boris? To je celý Boris. To je celý Boris. Mrkva. Určite bude pri mrkve. No, asistent môj vzácny. Strážil si ty poriadne mrkvu? Áno? Áno, tak sa na to pozrieme. Boris, darebák, Boris Beťar. A Boris išiel za mrkvou. Ďakujeme asistentovi. Nech sa páči, sarkaj si. A takéto ja mám problémy celý život so zácom Borisom. Ažku, keď ťahám a nič nerobím, nič sa nedeje, ale keď búcham po stole, pozrite sa jednoducho, vreckovka ide spod flašky, vychádza a je prázdna. Richard, môžeš si sadnúť? Šálku prikryjem týmto obrúskom.
Podržím šálku, pevne podržím a tanierik dám jednoducho dolu. A teraz pred vašimi očami hovorím, toto kúzlo nech sa zdarí, pomôžte mi všetky čary. Sústrete sa, milé deti, čas tak kráti, čas tak letí, šálka zmizla. Kto z vás tuší? Kto z vás vie? Ja z tohto holuba spravím v tomto prístroji plagát. Vložím ho pred všetkými do tejto krabičky. Zavriem krabičku, aj holubok. Sa mu nechce do krabičky? Zavriem krabičku. A teraz, deti, kričte všetci. Alamba, tralamba, nochendi elde. A pomaly teraz, keď budem to takto lisovať. Tak pozrite sa, a máme plagát, máme takýto plagát, potrebujeme na predstavenia. Kúďatko, holúbok. A pritom holub zmizol. Fíha. No a nedalo by sa predsa len z takejto plackovitej formy holuba urobiť ozajstný holub naspäť? Veď to ti bude chýbať taký holub, potom ako s ním budeš robiť ďalšie kúzla? Samozrejme. Aj toto sme zvažovali a prišli sme na to spolu s čarodejom Izidorom, že my tohto holuba jednoducho takto vložíme. Ondrej, chyť kúzelnú paličku, hovor alamba, tralamba, nochendi elde. A teraz čári mári, kúzlo nech sa zdarí. Holub je tu. Jeho, to bola nádhera. O tom nepochybujem, Šašo Bimbo. A teraz už očaruj mňa. Môžem? Tak pozor, čári mári. A musím sa očarovať aj ja, čári mári.